Ja som Mišo Kozma, kvalifikácia číslo 2, Central Europe Trowdown. Vrazda, box, 60 cm. Dvacina oska, 10 a 20. Na druhej strane to isté, 20 a 10. A z druhej strany je 20. A z druhej strany je 20 oska. A zmeraj, koľko má oska potom. Zmeram, počkaj, to ešte meral. Na handstand push-upy, 90 cm. To je všetko, ne? A na smeče 20 na oska. 10. Čo by si chcel odkázať ľuďom ešte? Na referende hlasujte za nie. Trikrát nie. Dobre. Tmavé je to hrozne. Není? Není. Dobre, dobre. Ne, neťukaj do toho, prečo to. Odštartujem ťa na 3, 2, 1, len aby si vedel. Toto. Ja si to už nepamätám, ale asi áno. 10, 5, 5, 5. Na koľko by to máš na samotný ríške? Hneď. Kam tam máš, ne? Ne, hneď mám. Kam tam to nemáš? Nemám. Áno. Minúta 10. Poď. Kurva, zase som ťa nestihol. Poď. Istri, raz, poď. Dva. Tri, poď. Štyri. Päť. Šesť. 7, 8, poď, 9, 10, poď. Poď, zabír. 1, 2, 3, 4, 5. Čo ti dáva? Zdvihni, poď. 6, poď. 7, 8, 9, 10, poďme! Poď na zhyby, poď! Zabír! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, poď, 10, poď 3 minútky za tebou, poď, pekne ideš. Poď, zober činku, poď, to sú mŕtvoly, to nič není, poď. Raz, dva, tri, nepustíš ju, poď, 4, poď, 5. Sedem, osem, devět, desať, tri kola, a čo chceš? Hoď! Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, devět, 10. 3. 4. Poď. 5. 6. 7. Poď. 8. 9. To je on. Poď! Na činku, pome. Záber, lebo... Raz. Dva. Tri. Štyri. Pienč. Záber! Sedem, osem, devět, desať. Poď ešte po jedno kolo. Šesť, štyri, päť, pätnásť teraz máš. Poď ešte 6 minút 40 sekúnd. Poď, záver. Raz, dva, tri, štyri, päť. 6, 7, 8, 9, 10. Poď, 10 box jumpov. Záber. Raz. Dva. Tri. Poď. 4. 5. 6. 7. 8. Poď, 9, záber, 10, to je ono, poď, naváľaš mŕtvolu a budeš mať 5 minútek na to, poď, lebo hodím do teba pásku. 6 minút, 15 sekúnd, máš ešte pred sebou 5 minút, 40 sekúnd, poď, raz, 2, 3, 4, 5, Poď, záber. 6, 7, 8, 9, ešte jeden, poď. 10. 6 minút 45 sekúnd, máš ešte 5 minút 10 sekúnd pred sebou, poď. Ideš jeden. Overhead squat, jedno HSPUčko. 2, 2, 3, 3, 4, 4, poď. Zadrbal toľko času, že si mohol ísť pomalšie o minútu. Poď! 4,5 minútky pre tebou. To je jeden. No poď! OK. 2, poď!
Poď, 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 zober loptu, nie drogy, poď! Posunúť asi potom, lebo pôjde tu na hantu. Poď! Dvojka! Zaber! Ticho. Čo, nebol? Neviem, no ticho, to neviem. Neviem, jak to budú brať, či keď odlepíš späty, či to... No poď, dva, dve HSPU. Raz, dva, ešte 3,5 minútky máš pred sebou, poď! Poď, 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 poď! Ser na utieranie, poď 3,15. 3 overhead squaty, 3 HSPUčka. Poď! Raz. Poď, postav sa stabilne. Nádych do brucha. To je ono. Dva. Nádych do brucha. No konečne. Tri. Tri HSPUčka. Poď. Poď. Raz. Dva. Tri. Poď, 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 2,5 minúty. Miško, poď, 2,5 minúty. Poď, poď, poď. 4 overhead squaty. Poď. Poď, poď, stabilné, poď. Nádych do brucha. No, nádych do brucha. Zastabilizuj, poď. Nádych. Dva, to je ono. Pety, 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 poď. Tri. Nádych do brucha. Štyri. Dobre. Poď, štyri HSPUčka. Poď. Štyri. Raz. Pozor, to ty. Dva. No, dobro. Ale to nevidno, ty kamer. Poď, poď, ešte dve. Poď. Tri, ešte jeden, poď! Tri. Poď, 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 máš minútu 15. Peťku. No ale poď, lebo budeš robiť. Minúta 5, poď! Zober to, rýchlo to tam mrdni a ideš domov. Poď. Mišo, kurva, poď! Hodím po tebe pásku, pome. Nádych. To. Poď, raz. Poď, nohy. Nádych. Dva, nádych do brucha, poď. Tri, to je ono, nádych do brucha. Nádychni sa tam. Štyri, to je ono. Nádychni sa, ešte jeden. Päť, to je ono. Poď, päť, HSPUček a skončil si, poď. Rýchlo, lebo máš 25 sekúnd. 5. Raz. Poď, vytras ruky a ideš. 2. Po 10 sekúnd, poď. Poď. Dobre, hotovo. 5 overhead a 2. Už je konec.